Ahojte priatelia, je chladné pondelkové ráno a ja sa idem pozrieť na svoje auto, ktoré volám Moritz a v akom je stave. I need to know everything, who and what and where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious, George, I hop in the Porsche, it's five and a horse, I'm ready for war, I'm coming for throws, to turn to a ghost, I need to know everything. Moje meno je Mari a ja vás vítam v našom detailingovom štúdiu s názvom Psyche Garage. Yeah. Yeah. Momentálne sa nachádzame v takej kaviarensko-recepčnej časti, kde máme vlastne takúto krásnu graffiti stenu a na opačnej strane tu vám vieme pripraviť kávu, rôzne nápoje a veci, ktoré si viete u nás vychutať, pokiaľ čakáte na to, kým sa my postaráme o vaše vozidlo. Ale poďme ďalej. V ďalšej časti máme miestnosť, kde si vlastne viete vychutnať všetko to, čo vám tu vieme pripraviť. To znamená, že si na vaše auto počkajte, dáte si kávu a vychutnáte si takú pohodu. Poďme ešte sa pozrieť ďalej. V tomto mieste si viete zakúpiť náš merch. Takisto detailingové pomôcky alebo rôzne šampóny, úteráky, proste všetko to, čo by ste potrebovali. Tu sa nachádza náš kancel, tu trávime veľmi veľa času a poďme sa už pozrieť na to, čo je na tom najdôležitejšie. Poďme, poďme. Vítajte v sajčiku. Tu sa to všetko deje. Momentálne vidíte Camaro, ktoré je vyleštené, vybrúsené, vyleštené a čaká na svoje doťuknutie toho wellnessu. Budeme tam ešte dávať keramickú ochranu. Yeah. Yeah. What? Takže, ale to teraz nie je dôležité. Dôležité je toto. Moritz Golf GTI, ktorý sa... OK, takže toto auto má už momentálne za sebou to, že sme ho kompletne umyli a chemicky zdekontaminovali. To znamená, že sme všetku povrchovú špinu dali preč. Teraz momentálne čaká na to, aby sme ho kompletne vyleštili, zrenovovali lak. Takisto nás čaká renovácia sedadiel. Tu sa môžete na to pozrieť, ako to vyzerá a ako to bude vyzerať. Takisto sme dali dole kapotu, ktorá je momentálne lakovní. Tá sa vlastne úplne kompletne lakuje na novo. A veľmi sa tešíme na výsledok. OK, takže Morica máme kompletne umytého, chemicky zdekontaminovaného. To znamená, že sme odstránili všetky nečistoty povrchové a ideme na ďalší krok. Ďalší krok je brúsenie laku. Robíme to takýmto mikrovláknovým kotúčom a brúsnou pastou, kde vlastne všetky tie povrchové najväčšie škrabance dáme dole, lak sa nám zmatne a vtedy prichádza na proces leštenie. To znamená, že opäť meníme kotúč za lešťací kotúč, penový kotúč, kde dávame lešťacú pastu, leštíme povrch, ide nám hore farba, ide nám hore lesk. Začína to vyzerať dobre. Keď to máme kompletne vyleštené, nemáme tam škrabance, nemáme tam nič, čo tam nechceme mať. Lak chemicky zakonzervujeme. Chemicky zakonzervujeme. To vám som povedať, že zakonzervujeme iba. Vieš to ako prsty? Viem, viem. A toto tam môžeš dať tiež. Keď už máme kompletne vyleštený celý povrch, prichádza nám nárad konzervácie laku, kde u Morica sa nechajte prekvapiť. Budeme to všetko dokumentovať. Môžeme to teda robiť buď voskom alebo keramickou ochranou a bude kompletne hotový, aby mohol ďalej slúžiť svojmu majiteľovi a bol pripravený na cesty.
Tam máš mikronov laku. Vieš? Aby som ja vedel, že do akej miery môžem brúsiť a do akej miery musím už len leštiť. Bežne máš na aute od nejakých... Už teraz sú nové auta, ktoré majú aj 90 mikronov, ale tieto staré sú niekde medzi 150 a 200, je ešte stále v pohode 117. Ahojte priatelia, vítajte opäť v našom Sajči Garáž. Sme tu opäť späť s Moricom a poďme sa pozrieť, čo sme na ňom všetko urobili. Takým najdôležitejším procesom, ktorým si Moric prešiel, bolo trojkrokové leštenie laku s následnou aplikáciou keramickej ochrany, ktorú sme aplikovali samozrejme aj na všetky plastové časti. Ďalej, čo sme sa Moricovi povedovali, bolo kompletné zrenovovanie interiéru, to znamená, že sme urobili nový poťah na sedačkách všetkých štyroch. Takže ďalej sme kompletne vytepovali celú časť vozidla. Všetky plastové časti sme ošetrili. Ako náhle sme dokončili interiér, sme sa presunuli prvnule dozadu, kde sme si majiteľa vozidla pripravili darček v podobe malého spomienkového trička a nálepiek. A na finálny produkt sme všetky označenia zatmavili do čiernej farby, tak aby to pekne ladilo a náš Moritz je hotový a môže robiť radosť ďalej svojmu majiteľovi.